Chcem, aby bola rozprávka o tebe. Chcem, aby si ma v nej zachránil. Aby pomohol chorej dcére. Všetko zaplatím. Piatok, pán Vonk. Vymyslí riskantný plán. V kasíne nikto nekradne, ale pretože sa boja poupa, nie preto, že je to pevnosť. No lúpež sa zmení na boj o holý život. Otvora, pusti nás dnu! A jedinou možnosťou... Linka 6, 5, 7. Je únik... Povedz im, nech ostráňa tie zátarasy! Musíme sa dostať na diaľnicu. Za každú cenu. Film týždňa Únos Linky 657. Vo štvrtok o 20:15 na Dajto.